Takto by asi vyzeral hotelový rezort, ktorý by celý navrhli deti. Pravdepodobne by tam premával vláčik a bolo by tam kopec atrakcií. Nie len ihriská, ale aj kolotoče, obrovské 3D blúdisko so šmíkačkou, skákací hrad, trampolíny, nejaký ten bazén, veľký aj malý, vodné atrakcie a možno ešte aj tubing a nejaké tie zvieratka. Na raňajky by sa podávali čerstvé wafle, kedykoľvek počas dňa by si mohol dať šmolkovú zmrzlinu, no a na večeru čokoládovú fontánu s ovocím. Po večeri by sa konali minidiskotéky so strojom na bublinky a večer by bolo kino s nejakou peknou rozprávkou. Tento rezort naozaj existuje a nájdete ho v Demenovskej doline. Ponúka ubytovanie v moderne zariadených apartmánoch, niektoré majú aj takúto Harry Potter izbičku pod schodami. K dispozícii sú aj kuchynky a hlavne takéto parádne výhľady. My sme boli ubytovaní v apartmáne Family View, kde sa pohodlne vyspia minimálne 4 osoby. Ale mali tam aj takéto chatky s výrivkou rovno pri svahu. Pre dobrodružnejšie typy je tam aj parking pre karavany. A aj keď si tam na svoje prídu hlavne deti, rodičia tiež neobídu skrátka. Po voľne sa môžu trošku zrelaxovať alebo si dopriať masáž, zacvičiť si rannú jogu, alebo len tak sedieť a pozerať sa, ako si vaše deti užívajú animačný program. Ak hľadáte miesto na rodinnú dovolenku, kde len zaparkujete a bude o vašu zábavu a relax dokonale postarané, práve ste ho našli.